Čauky ľudia, dneska vítam pri ďalšom videu. To zase musím dať niečo, ale dneska vás vítam pri ďalšom videu. Toto je pokračovanie minulého videa Line Raids. Môžeme ísť na to. A ako furt nás policajti budú naháňať. Do prdele. A som v prdele. Nie som. Som? Som. Nie, musím ešte raz. Či ja nenávidím toto reklamy. To ich môžem mať ráda, keď tu ide. To je tak isté, lebo ma chytili. Tu opatrenie, aby som zase nedostal šmik. No dobre, to som to už poriadal. Oni sú ako rýchle. Oni sú rýchlejšie, ak si ich zapamätám. Ojoj. Som prdele, lebo policia vybuchla. To čo bolo? Ja som ani nevedel, že to tam bude a normálne to vyondilo a ide reklama do prde. Ok, môžeme ísť naspäť. Ideme. Ok, tak toto môžem preskočiť. Ok, pokračujeme. Si neviete predstaviť, ako to oni nás zase chytajú do pandy. Ja som narazil do policajta. To sa nechcel pripáčiť, ale tak ma budete naháňať, lebo ste úplne džubnutí. Tak prepáčte, že som povedala, že dostanem žltý dolár za toto video. Ja som to iba držal, ja som nič nerobil, ani nerozprával, ani nečúšal, zad musí reklama. Pokračujeme zase. Furt budem iba strihať videá, lebo to ma už porazí. Nie, tam sú policajti. O nejde šušu. Dobre, som šol. Seri, dobrý deň. Prepáčte, ja som nechcel. A choďte na bok, lebo ja sa chcem prejsť. No a do prdele som. O nie, napríklad mi to pomohlo, že som narazil do policajta. On tam zostal. Chudočík. Dobre, dostal som sa z toho. A dúfam, že teraz nebude reklama. Toto je koniec videa. Čauko. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber a samozrejme aj zvonček. Pa, pa.